Priatelia, toto nie je vianočný stromček, toto je test najpoužívanejších a najpredávanejších klipových ladičiek na akustické gitary, elektrické gitary i bas gitary. Kráľovnou všetkých ladičiek je rozhodne táto Polytune od TC Electronic, je extrémne citlivá a ďalej si môžeme všimnúť veľmi populárnu ladičku Eno ET33, potom ladičku na ukulele Epson FT21, Cherub VST 640C, Jojo JT1 a Roboto X1. Skúsim niečo brnknúť, začneme no E. Polytune je veľmi citlivá ladička, treba mať perfektné mechaniky na vlastnej gitare. Podľa mňa najhoršia tých ladičiek, najnepresnejšia by mohla byť tento Cherub alebo toto Jojo, čo sú vlastne také najlacnejšie ladičky. Musíme si to A. Vidíme, že Polytune vykazuje, že sme cca v strede. Tento kus Batmanovský sa celkom trápi. Tento Cherub takisto. Veľmi dobre reaguje táto Eno ET33. G. Čiže samozrejme záleží na spôsobe vašej hry, záleží na tom, ako veľmi presne chcete naladiť vašu gitaru. Táto Polytune je robená pre vyslovene extrémne citlivé mechaniky gitarové. Nie každému môže vyhovovať samozrejme jej cena a takisto aj jej citlivosť. Pre mňa je rozhodne takým dostupným prostriedkom, ako naladiť gitaru a najrýchlejším a zatiaľ sa nám veľmi overila táto Eno ET33 ladička, ďalej vynikajúce FT21. Samozrejme, pokiaľ hráte fakt len nejaké táborákové záležitosti alebo príležitostné koncerty alebo podujatia s priateľmi, tak ľudne stačí ladičky tej najnižšej cenovej kategórie. Čiže tu by som povedal, na tejto strane sú ladičky povedzme taký základ úplný, tuto je stred a tuto na vrchnej strane gitarovej hlavy je top všetkých klipových ladičiek. Ak by ste mali hociaké otázočky, napíšte nám, radi sa podelíme o skúsenosti s týmito ladičkami, sú vám k dispozícii.